Drahí priatelia, byť pravdivý a láskavý zároveň je jedna z najťažších požiadaviek kresťanskej lásky. Pán Ježiš nás učí, aby naše áno bolo áno a naše nie, aby bolo nie. Aby sme v mene lásky nepodliehali akejsi falošnej tolerancii lži alebo akejkoľvek inej formy zla. Pretože láska bez pravdy je slepá, ničomu nepomôže. Ale ani naše pravdivé áno, alebo naše pravdivé nie, nemožno presadzovať silou, snahou podrobiť si názorového protivníka. Takáto pravda druhého len umlčí, alebo v ňom vyvolá tvrdú protiakciu. Koľko zla sa už udialo v dejinách v mene takto presadzovanej pravdy. Hovoriť pravdu v láske, teda v úcte a v rešpekte voči druhému a milovať v pravde je veľmi náročné. Ale je to vynikajúci spôsob, ako byť v súčasnom svete i v týchto dňoch šíriteľmi kultúry lásky, ktorej nás učí Kristus a ktorá jediná môže meniť svet okolo nás. Prosíme ťa, Pane, uži nás pozerať sa na seba a na druhých tvojimi očami. Amen.